Ahojte, Balaton sa blíži a my sme už natešení s chalanmi, aby sme mohli vyraziť, ale predtým nás čakajú ešte nejaké práce. Musíme si nachystať celú výbavu, skontrolovať, či je všetko tak, ako má byť. Akurát som dolepil čln, idem si vyložiť príves a prebrať nejaké veci, drobnosti, čo ešte potrebujem. Skúsim vám ukázať nejaké detaily z toho, ako pripravujeme veci, ako ich chystáme, alebo čo všetko nás ešte čaká. Budeme postupne niečo pridávať aj na internet. Tým ja si ešte musím upratať tento bordel, čo tu mám. Oblečenie v tých taškách musím prezrieť, či je všetko OK, či tam mám všetko, lebo niečo som dal aj prať. Lehátko, bivak tu je, všetká bižutéria, musíme všetko prejsť. Tuto robím ešte tigra. Tu sa chystá tigrač, zatiaľ je namočený a zajtra ho uvarím, aby bol 100% na pretek. Takisto musím donabíjať baterky na sonár, musím skontrolovať motory. Tu mám 110, 65, nejaké plynové bomby musím naplniť, aby sme mali všetko 100% pripravené. Asi narýchlo to je všetko. Určite toho je viacej, ale tak aspoň niečo. Piatok chalani dojdu, nahádžeme dodávku, ešte moje auto, príves, doladíme, aj Martinové auto, tu sa všetci stretneme, odtiaľto sobotu odchádzame na pretek. Takže držte nám palce a určite sledujte, budú určite zaujímavé veci.